Takže čaute ľudia, vítam vás niekto nového videa, ktoré sa nazýva Informácie o našom kanáli. Takže prvá otázka. Aké videá budete natáčať? Hlavne budeme natáčať hry, tutoriály napríklad, jak stáhneme hry, alebo tak podobne, nejaké programy a tak ďalej. Druhá otázka. Aký program používate na natáčanie? Používame program Fraz, lebo z neho sa tak všetko dobre spraví, lebo sa tam nesekajú videá a všetko ide ľahko. Tretia otázka. Akým programom striháte? Striháme cez program Camtasia Studio 8. Štvrtá otázka. Prečo ste začali natáčať? Začali sme natáčať preto, lebo nás baví strihanie videí a chceme spolupracovať s YouTube. Piatá otázka. Koľko odberateľov by ste chceli dosiahnuť? Chceli by sme dosiahnuť ako tým 500. Šiestá otázka. Aké hry budete natáčať? Takže hlavne budeme natáčať Minecraft a pritom Counter-Strike alebo The Walking Dead. 7. otázka. Budete sa na videách odhalovať? Po akom počtu odoberateľov sa odhalíme určite? Takže, lúči sa s vami tým Nikto a čau!